Za 15 minút vám ukážem 3 veci. Prvá, odkiaľ títo ľudia berú klientov a prečo im to funguje každý mesiac, pravidelne, na automat. Druhá, presný systém krok za krokom, ktorý si nastavíte raz a beží 24/7. A tretia, ako to celé spustíte ešte tento týždeň. Aj keď ste z reklamy nikdy nepracovali, aj keď ste veľmi netechnickí, aj keď ste veľmi zaneprázdnení a máte len minimum času denne. Poďme na to. V jednoduchosti môj systém má 4 kroky, nič viac. Krok 1. Volajme to návnada. Vytvoríme niečo hodnotné zadarmo. E-book, checklist, PDF, krátky, jednoduchý návod. Dáme to ľuďom výmenou za e-mail. To je základ celého systému. Je rok 2026 a tento krok nemôžeme preskočiť a nahradiť. Nebudeme vymýšľať nové koleso, budeme modelovať to, čo funguje. Krok 2. Je automatická e-mailová sekvencia, nastavená na 30 dní. Každé 2 až 3 dní príde vašim potenciálnym klientom e-mail. Pošlete im hodnotu, tipy, príbehy, niečo z zákulisia o vás. Pošlete nenápadne ponuku vašich služieb. A nemusíte vlastne tieto e-maily ani písať. S mojím systémom umelou inteligenciou ich máte hotové za pár minút. Tí šikovnejší za pár sekúnd. Ak viete ovládať Gmail, toto isto zvládnete. Čiže človek, ktorý vás včera nepoznal, vám už tento týždeň dôveruje. Za 2-3 týždne, možno aj skôr, chce vaše služby. Automaticky. Poďme na krok číslo 3. To bude kvalifikačný dotazník. Vytvoríme 4-5 hlavných otázok, vyfiltrujeme tým nesprávnych ľudí. Tu nastáva to, že vy si vyberáte už s kým pracujete. Už nemáte núdzu o kvantitu klientov. Následuje krok 4. Predajný hovor môže trvať 3, 4, 5 minút. Žiadne studené volania, žiadne otravovanie s ponukou. Človek už sám prejavil záujem, sám si rezervoval hovor a chce vaše služby. Tu budeme mať konverziu až 50%, niekedy aj viacej. 80% v niektorých prípadoch. V jednoduchosti z každého druhého krátkeho telefonátu budete mať platiaceho klienta. Moje namieru vytvorené predajné call scripty fungujú efektívne aj pre ľudí, čo neradi volajú alebo sú introverti. Týmto spôsobom môžete mať prakticky 15, 20 aj 40 klientov denne. Áno, počujete správne, aj denne. A je to preto, lebo už voláte s ľuďmi, ktorí vás poznajú, už ste im dali niečo zadarmo, dôverujú vám, sami sa ozvali a chcú si objednať vaše služby. A najlepšie na tom je, že toto nie je žiadna nová teória. Facebook a reklamy na Facebooku to už poznáte, e-maily to poznáte tiež, web stránku ako tak to poznáte. Jediné, čo vám chýba, je správne poradie a systém, ako to celé poskladať. A presne to vám dám. Vidíte, celé to beží na automate. Vy spustíte reklamu a systém robí zvyšok. Zoberme si reálne čísla. Dáme 200 € do reklamy, z toho budeme mať cca 150 kontaktov, padne nám z toho 10 až 15 hovorov a prakticky 5-8 nových platiacich klientov. To je 25 € za jedného klienta. Ak vaša služba stojí 500 € alebo vám jeden klient v priemere zaplatí za mesiac 500 €, každé euro sa vám vráti 10 až 25 krát. Viete, čo je zaujímavé? Väčšina ľudí si myslí, že problém je v reklame, že robia zlú reklamu a preto nemajú klientov. Nie je to tak. Problém je v tom, čo sa stane, keď niekto klikne na tú reklamu. 90% podnikateľov nemá za tú reklamu vôbec nič. Žiaden systém, žiadnu sekvenciu, len web stránka, kde si klient pozrie ceník a odíde. Čo keby som vám povedal, že existujú aj stratégie, s ktorými viete mať prvý hovor s klientom už ten deň, čo systém spustíte. Tieto stratégie sú súčasťou toho, čo vám vlastne dnes ukážem na konci. Toto nie je teória z kníh, toto reálne funguje teraz, na Slovensku, v Česku. Povedzme si ale krátke príklady v realite. Kaderníčka Michaela z Bratislavy, plne obsadená za 3 týždne dopredu, prvýkrát za 4 roky. Kozmetička Karin, 180 € do reklamy, 12 ľudí sa ozvalo, 7 objednávok. Predtým mala z Instagramu 1-2 mesačne. Fitness tréner, 150 € do reklamy, 5 klientov, obrat 2250 €. Koučka Janka, 165 € do reklamy, 9 klientov, obrat 5400 €. Čítate správne. Fotograf Tomáš, 12 svadieb objednaných za 3 týždne, z reklamy za 5 € denne. Pneumoservis, Marek z Blavy, prvý klient do 8 dní, povedal, za 47 € najlepšia investícia v našej firme. Účtovníčka Mirka, 8 nových klientov za prvý mesiac, bez jediného telefonátu. Freelancer Mišo z Martina, 15 nových platiacich klientov. Povedal, konečne sa môžem sústrediť na svoju prácu a rodinu. Otázka je iba jedna. Ako si ten systém správne postaviť? Najťažší krok v akomkoľvek biznise nie je z 10 na 100. Je z 0 na 1. Prvý lead, prvý hovor, prvý klient. Klient systém je navrhnutý presne na tento krok. Z nuly na funkčný systém. Za 5 dní. Teraz sa na chvíľu zastavte a predstavte si toto. Je piatok večer. Pred 5 dňami ste začali každý deň len po 20 minút. Dnes máte hotový funnel, e-mailové sekvencie, dotazník, všetko beží. V pondelok spustíte reklamu za 5 €. Do obeda v ten istý deň máte prvý kontakt po obede. Otvoríte mobil a vidíte správy od ľudí, ktorí chcú vaše služby. Pýtajú sa na ceny, chcú voľný termín, chcú spolupracovať. To všetko bez toho, aby ste niekoho oslovili. Do týždňa vystavujete faktúry, nie 1, 3, 5,
8 úplne bez oslovovania, bez stresu, ten systém funguje ďalej, mesiace aj roky. Raz nastavíte a ide to na automat. A to nie je fantázia. To je presne to, čo sa stane. Čo ak teda tento systém, o ktorom hovorím, bude naozaj fungovať? Čo ak o mesiac budete mať 10 nových klientov, 20 nových klientov? Čo ak sa za rok pozriete späť na tento moment a poviete si, toto bol ten deň, kedy sa všetko zmenilo? Môžete to skúsiť aj sami. Môžete googlovať, môžete si pýtať rady od niekoho, kto tento systém nepoužíva, môžete pozerať YouTube videá, môžete skúšať, testovať. A za 6 mesiacov budete mať možno niečo hotové, ale pravdepodobne budete na tom istom mieste. Alebo máte druhú možnosť. Spraviť to raz a navždy za 5 dní. Raz to nastaviť tak, aby to išlo na automat. Ja som pre vás vytvoril klient systém. Je to 5-dňová výzva, 20 minút denne, jedna úloha každý deň. Na konci každého dňa máte hotovú malú puclu, malý kúsok toho systému, ale za 5 dní máte kompletný hotový ten funnel. Na mieru, presne pre vaše podnikanie. Mimochodom, takýto systém by stál v lepšej agentúry 1000 eur. A inak sa nemusíte nerozhodovať medzi desiatkami nástrojov, nemusíte vyberať z tisíciek stratégií na YouTube. Dal som vám jednu cestu, jeden systém, 4 kroky, 20 minút denne. Žiadne zbytočné rozhodnutia. Poďme sa teda na to spoločne pozrieť. Čo sa stane teda v deň 1? Vytvoríme tzv. Lead magnet, vašu návnadu. Použijete už vytvorené šablóny, moje funkčné AI prompty, čo sú vlastne príkaz do umelej inteligencie a uvidíte reálne výsledky pre všetky typy podnikania. Na konci dňa budete mať hotovú jednu vec, a to je tá návnada, čo láka len tých správnych ľudí presne pre vaše podnikanie, presne pre vaše služby. Týmto pritiahnete vašich vysnívaných klientov, s ktorými pracujete najradšej. V deň 2 spravíme celý funnel, ale pozor, to bude šablóna na jeden klik, nič od nuly. Ako som vám spomínal, ak viete používať WhatsApp, Gmail, Facebook, toto isto zvládnete. Uvidíte odo mňa presný návod na video, klik po kliku. V deň 3 vytvoríme tých 30 vysokokonverzných e-mailov. ChatGPT budete mať zadarmo v telefóne a skopírujete mnou predpripravené prompty pre túto umelú inteligenciu a budete to mať hotové za minúty. Automatizácia bude týmto pádom úplne nastavená. V deň 4 sa budeme venovať call scriptu. Ale opäť, budeme sa venovať call scriptu pre každý typ podnikania, či už fitness tréneri, reality makléri, finanční poradcovia, marketéri, reklamné agentúry, freelanceri, coachovia, lektori, terapeuti, mentori, odborní špecialisti, konzultanti, lokálne služby alebo network marketing, to je úplne jedno. Či podnikáte online alebo offline. Presne budete mať popísané, čo povedať. Krok po kroku. V 5. posledný deň sa budeme venovať len reklame. Od nuly až po spustenie. Tu mám pre vás opäť predpripravené hotové šablóny na pár klikov, ktoré importujete podľa návodu a raz spustíte. To je všetko. 5 dní. 20 minút denne a máte systém, ktorý vám automaticky prináša vašich vystívaných klientov. Koľko chcete a kedy chcete. Ale počkajte. Pridal som ešte niečo. Nemusíte nič vymýšľať, nemusíte nič písať, nemusíte nič programovať. Ja som strávil cez 15 rokov a desiatky tisíc eur, aby som toto celé pripravil. Vy len otvoríte, skopírujete a spustíte. Poďme na to. Pripravil som bonus číslo 1, čo bude AI Prompt Pack. Je to 50 promptov na ChatGPT, skopírujete prompt a AI vám urobí všetku prácu. V hodnote 200 eur. Bonus číslo 2, pripravil som 50 šablón v Canve, čo je jednoduchý dizajnový software, je zdarma, vy len zmeníte texty. Hodnota 150 eur. Bonus číslo 3, call script s konverziou viac ako 50%, hodnota 150 eur. Bonus číslo 4, živé otázky a odpovede. Ja osobne zodpoviem každú otázku, toto je na nezaplatenie. Hodnota 300 eur. A ešte poznámka. Celé to funguje na každej platforme, nie ste viazaní na nič. Väčšina nástrojov, čo tu vidíte, máte zdarma. Jediný náklad bude 5 eur na reklamu. Zhrnutie, 5-dňová výzva 500 eur, šablónny funnel 300 eur, AI Prompt Pack 200 eur, reklamné šablóny 150 eur, call script 150 eur, živé otázky a odpovede. Celková hodnota 1600 eur. Ale vy neplatíte 600 eur. A neplatíte ani 500 eur. A dokonca ani 200 eur. Celý klient systém, všetky šablóny, všetky bonusy, živé otázky a odpovede vám dnes dávam za 47 eur. Toto je zavádzacia cena pre prvých 50 ľudí a už teraz viem, že tých miest ostáva naozaj len pár. A keď sa zaplnia tieto miesta, cena sa vráti na pôvodných 397 eur a už nikdy neznižím. Po prípade, ak to chcete bez práce, ale na rovinu, celý funnel od nuly, vrátane automatizácie, e-mailové sekvencie, reklám, zaplatíte agentúre niekedy viac ako aj 5000 eur. Jednorazový špecialista, konzultant môže byť 500 eur na hodinu. Online kurz na túto tému, čo viem, stoja 200-300 eur a väčšina z nich vám nedá hotové šablóny a bonusy ako ja. Alebo to správte celé sami, ale budete riešiť technické problémy, aké nástroje použiť, aké reklamy a kedy spustiť, aké e-maily posielať. Budete sa trápiť s nastavovaním, budete testovať, budete skúšať, čo funguje, nefunguje a o pol roka budete zrejme na tom istom mieste. A vy teraz dostávate všetko za 47 eur. Zamyslite sa, koľko vás stojí každý mesiac to, že nemáte systém. Ak prichádzate len o jedného klienta, dajme tomu 500 eur. To je 6000 eur ročne.
A vy sa rozhodujete, či investovať nejakých 47 eur, menej než obed pre dvoch v lepšej reštaurácii. Za systém, ktorý vám prináša klientu každý deň, každý týždeň, každý mesiac, konštantne. Tento systém je tak overený, funkčný a spolahlivý. Viete čo? Ja vám viem dať 30-dňovú záruku, nie 14, 30. Ak za 30 dní pocítite, že za tých 47 eur to nestálo, napíšte mi jednu vetu, vrátim vám plnú sumu a všetky materiály si necháte. Vy neriskujete vôbec nič, celé riziko je úplne na mne. A viem presne, prečo si toto vlastne môžem dovoliť a prečo som takto sebavedomý v tom. Lebo tento systém funguje na 100%. A keď to použijete, uvidíte sami a som presvedčený, že budete chcieť viac. Uvedomte si jednu vec. Ak vám tento systém nepomôže, vy dostanete peniaze späť. Ja som strávil mesiace jeho tvorbou a 10 000 eur na testovanie. Kto tu riskuje viac? Ja alebo vy? Aké je najhoršie, čo sa môže stať? Za 30 dní budete nespokojní a ja vám vrátim peniaze. A materiály si necháte. Ale aké je najlepšie? Že o pár týždňov budete mať systém, ktorý vám priniesie klientov na roky dopredu za 47 eur. Možno sa pýtate teda, prečo to vlastne predávam za 47 eur? Prečo to nedám za 2000 eur a viac ako agentúra alebo nejaký internetový guru? Úprimná odpoveď, pretože som bol pred 15 rokmi zrejme tam, kde ste vy teraz, hľadal som niečo ako klient systém. Hotové, funkčné, otestované a na pár klikov. A neexistovalo to. Musel som na všetko prísť sám, musel som testovať, skúšať, cez všetky zlyhania, cez minuté tisícky eur na reklamy a spolupráce, ktoré nefungovali. Cez mesiace, keď som nevedel, odkiaľ príde ďalší klient, tak som vytvoril tento klient systém, aby ste to vy nemuseli zažiť. A aby ste mali za 5 dní to, čo mne trvalo roky, teda viac ako dekádu. A dávam to za 47 eur preto, lebo chcem, aby si naozaj mohol každý podnikateľ na Slovensku, Česku toto dovoliť. Nielen tí, čo majú dotácie zo startupov a majú úver a vedia si dovoliť agentúru a platiť im tisícky eur. Rozdiel medzi podnikateľom, ktorý zarába 2000 mesačne a tým, ktorý zarába 10-15 000 eur mesačne, nie je talent. A nie je to šťastie. Je to jedno rozhodnutie prejsť z človeka, ktorý hľadá klientov, na človeka, ktorý má systém. A to rozhodnutie môžete urobiť dnes. Ale je tu jedno ale. A to ale je veľmi podstatné, jedna dôležitá vec. Táto výzva, ako viete, je s obmedzeným počtom ľudí. Obmedzené miesta. Ako som to spomenul, do aktuálnej skupiny berie maximálne 50 ľudí, pretože na konci sú živé stretnutia, otázky, odpovede, kde každému odpovedám osobne. A už teraz viem, že tých miest ostáva naozaj len pár. Výzva štartuje okamžite po vašej registrácii. Deň 1 sa odomkne i hneď, ďalšie dni sa automaticky odomýkajú každých 24 hodín. A ešte dôležité, ku všetkým materiálom, videám, šablónám máte prístup navždy. Po skončení každého dňa výzvy sa môžete kedykoľvek vrátiť a zopakovať si čokoľvek. Len si to predstavte. Dnes večer si sadnete, otvoríte deň 1, o 20 minút budete mať hotový lead magnet. Nie o mesiac, nie o rok. Dnes večer. Ale úprimne, ak hľadáte nejakú zázračnú pilulku, toto nie je pre vás. Klient systém je pre ľudí, ktorí sú ochotní 20 minút denne pracovať na svojom biznise. Veľmi intenzívne sústredia, 20 minút. Ak toto nie ste vy, prosím, nekupujte to. Teraz máte prakticky dve možnosti. Môžete zavrieť toto okno, čakať, dúfať, spoliehať sa, že sa vám to podnikanie nejako rozbehne za pár mesiacov. Alebo budete pozerať YouTube videá, návody, skladať si to celé sami, skúšať, testovať, ale o rok budete zrejme pravdepodobne na tomto istom mieste, ako ste dnes. Alebo investujete 47 eur, za 5 dní máte hotový systém, 20 minút denne, na mesiace alebo roky dopredu, s 30-dňovou garanciou, s doživotným prístupom. Kliknite na tlačidlo pod týmto videom, prihláste sa a uvidíme sa na druhej strane. Ak máte otázky, napíšte mi, odpoviem osobne. A ešte jedna vec, viem, aké je to byť na tom mieste, kde ste teraz. A viem, aké je nevedieť, odkiaľ príde ďalší klient. A viem tiež, že 47 eur sú stále peniaze. A takisto viem, že ak ste pozerali toto video až sem, niečo o vás hovorí, že je čas niečo zmeniť. Počúvajte ten hlas.